Ahojte, moje meno je Lenka Budejová a práve sa nachádzame v obci Nižná Kamenica, kde sme si pre vás pripravili túto novinku. Nachádzame sa na pozemku 666 m štvorcových, ktorý má krásny výhľad na Slanské vrchy a ktorý sa nachádza len 15 minút od Košic. Zaujalo spojenie krásnej prírody a rýchlej dostupnosti do mesta, tak ma neváhajte kontaktovať.